V dnešnej relácii vám ponúkame záznam zo Dňa slovenskej kultúry, ktorý prebiehal v rámci 13. ročníka Medzinárodného festivalu televíznych a rozhlasových relácií pre národnostné menšiny Môj rodný kraj. Začujú, čerstujú kolovíku, doma nenošujú. Oj, zahraj mi muzičenko, zahraj mi, tu molodná dievčinonko, spívaj mi. Oj, zahraj mi muzičenko, zahraj mi, tu molodná dievčinonko, spívaj mi. Ja Mikola, oba mi Mikoli, mene pili kolo cerky, tebe kolo školy, mene pili kolo cerky, vo mne vyspívati, tebe pili kolo školu, posle znam čitati. Cimbaloška harna, cimbaloška harna. Začujú, čerstujú kolovíku, doma nenočujú. Oj, zahraj mi muzičenko, zahraj mi, ty molodná dievčinonko, spívaj mi. Cimbaloška harna, cimbaloška harna, cimbaloška harna. Ďakujeme. Už poznáte našich Kandračovcov, našu ľudovú hudbu Andreja Kandráča, ktorá sa vám predstavila aj včera a samozrejme nebude chýbať ako súčasť dnešného odpoludnia, ale my sme si pre vás pripravili aj ďalších účinkujúcich. Títo účinkujúci sú jak zo Slovenska, tak rovnako aj odtiaľto Slováci z Ukrajiny. Долині
ráno. Byť Slovákom je matka po slovensky, aj otec, aj syn, aj krv a mozol. Byť Slovákom to nie je iba Slovensko, to je aj motika, i roľa, tam ďaleko či blízko, spomienka na starého otca, na citary, ktoré sa po slovensky vedeli rozochvieť. Byť Slovákom to sú aj pečenie krumple, hoci nie slovenské, aj sálaš, aj Bože ďakujem ti, a čistokrvná rána, a jakiaca sarana. Byť Slovákom, tak menej slovenským. Byť Slovákom, to je aj byť Slovákom tam, lebo byť Slovákom, to nie sú slova, ale stav, ktorý sa žije a nemeria. Skrz všetko, čo povedali iní, múdrejší, ako je autor tejto básne. Báseň, ktorú ste počuli, nenapísal Slovák zo Slovenska, ale Slovák, ktorý žije v Nadlaku, ktorý je v Rumunsku a ktorý je v zahraničí a tak trošku inak vníma Slovensko. A slečna, ktorá vám túto báseň zarecitovala, tá tiež nežije na Slovensku, ale pekne po slovensky hovorí a predstaví sa nám teraz. Volám sa Daniela Štúrajterová. Odkiaľ si? Z Užhorodu. Kam chodíš do školy? Chodím do slovenskej školy do 4. terajšej 4. Aká je táto škola? Táto škola je vynikajúca, učíme sa v nej slovenský jazyk, literatúru, učitelia sú veľmi milí. A kto ťa túto báseň naučil takto pekne zarecitovať? Pán Jaroslav Gál. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Oj, Haničko prerozkošná, kde je taká čurná rosla, rosla v záhradoci, prekvítala pialoci, rosla prekvítala, červenonička cila. Budú tu, prídu ďalej, kačmarečko víka, nalej, nalej, nalej do pohára, kačmarečko maľovára, nalej, nalej do pohára, kačmarečko maľovára. Kapela Kandráčovci 6 rokov má toto teleso, teda 6 rokov hráme spolu. Predtým sme hrávali v rôznych folklórnych súboroch na východnom Slovensku. Dali sme sa dokopy a vytvorili sme toto unikátne zloženie. Ročne absolvujeme okolo 100 koncertov. Máme na svojom konte 15 CD diskov, z toho 2 disky dostali od medzinárodnej fonografickej, myslím, že agentúry, titul Platinová platňa, čiže to je naozaj celkom, si myslím, že úspešná a podnetná vec pre nás. No a tešíme sa, že sme to mohli obohatiť tieto dni našou prítomnosťou a tak ako vy ste obohatili môj život, môj rozhľad, tak verím, že aj my sme prispeli k skrášleniu tejto vydarenej akcie. Je to pravdepodobne jediný festival v Európe takéhoto charakteru, národnostného charakteru a bola by obrovská škoda, ak by sa tento festival nejakým spôsobom ďalej nevyvíjal, respektíve ak by mal zaniknúť, pretože je to naozaj európsky unikát, ktorý si treba vážiť a myslím si, že národnostná menšina v každom štáte veľmi obohatí tento štát, takže čím viac národnostných menšín, tým rôznofarebnejší svet, krajšia krajina, viacej vzájomného porozumenia a myslím si, že Ukrajina nám môže ísť príkladom a vzorom práve v multikultúrnom nažívaní jednotlivých národností, keďže, ak som správne zachytil, na území Ukrajiny žije okolo 120 národností, plus minus. Takú informáciu som teda dostal v týchto dňoch. No a naozaj žijete vo veľkej zhode, veľkej harmónii, obohacujete sa navzájom, takže veľmi vám fandím. Povej vetrík, povej po tej láske mojej. Povej vetrík, povej po tej láske mojej. Vetríček poveje, lásku nám zaveje.
vetríček poveje, lásku nám zaveje, lásku nám zaveje v tie daleké svety, lásku nám zaveje v tie daleké svety, odkiaľ ona viacej nikdy nedoletí, odkiaľ ona viacej nikdy nedoletí. Na tomto festivale som sa zúčastnila ako speváčka z duo Vyšivanka. Sme veľmi radi, že nás pozvali na tento festival, sme tu prvýkrát, je tu veľmi príjemná atmosféra a myslím, že sme ľudí príjemne pobavili. My už pomaly tento rok završíme 20. výročie spoločného spievania. A v našom repertoári máme slovanské piesne. Väčšinou sú to ľudové piesne, ale máme na repertoári aj umelé piesne. To znamená, že cez slovenské, moravské, rusínske, ukrajinské, ruské piesne. Takže to je náš repertoár. Som jedna z dua Vyšivaniek. Tak vyšivanka je to také trošku slovanské slovo, lebo aj po slovensky znie vyšívka alebo vyšivanka od slova vyšívať. A celkovo vyšívka sa spája nielen s ručnou prácou, ale celkovo s kultúrou slovanských národov, lebo keď si spomíname na naše staré mamy, keď vyšívali, my už pomenej vyšívame, bohužiaľ, a naše staré mamy, keď vyšívali, tak určite pritom aj spievali. Takže tá vyšívanka patrí k umeniu. Jedna z našich prvých pesničiek, ktorú sme vôbec zaspievali ako duo, bola práve vyšívanka. Potom sme uvažovali dlho, že aký názov. A tak sme pritom aj ostali Vyšivanka. Sme tu prvýkrát, ako spomínala Adriana, sme radi, že nás tu pozvali a je tu fajn atmosféra, výborné počasie, na september až vynikajúce by som povedala, takže sme radi, že sme tu. Stretla som tu profesionálnych ľudí, ktorí prišli, navštívili z rôznych krajín Európy, aby si vymenili svoje skúsenosti, aby sa podelili s tým, čo tvoria, ako tvoria v oblasti výroby programov pre menšiny. Slovenský rozhlas ako verejnoprávna inštitúcia, viete, veľmi dobre pripravuje mnohé medzinárodné festivaly, participujeme, snažíme sa posielať naše relácie do zahraničia a stretávame sa s rôznymi spôsobami organizácie, prípravy, ale tu naozaj všade vidieť profesionalitu a k tomu ešte priateľstvo, úsmev a cítime sa tu ako doma. Našli sme tu veľa priateľov, nielen kolegov, ale skutočných priateľov. Západ a Slovensko. V cudzine zdravíš dobré ráno.
Na Slovensku dobré ránko. Tam ťa oslovia Mária, Jano, doma si Marienka, Janko. V Ríme si objednáš kávu, v Bratislave kávičku. Švédi si zdravia otca, mať, my zasa otecka a mamičku. Angličan pošle domov veľký balík, na to my jeden skromný balíček. V nemčine je Kleinfinger, prst malý, v slovenčine malíček. Francúz k dcérke mon cœur, srdce moje. Ja však vždy moje srdiečko. Pri mori si on želá slnko, soleil, na nás sa usmieva slniečko. Pri štrngnutí zvolajú na zdravie. U nás na zdravíčko. Prozid Hans, prozid Maria, za to ja na zdravíčko, Marienka a Janíčko. Sú iní. Robia si z nás žarty, či sa iba nám menej darí. Oni dostávajú veľké platy, no na ten môj mi žena vraví, aj ten máš. Stop. To básnik nevyslovil. To ste vy, madam, podráždene povedali. PS. Zostaňme pri našom. Marienka a nie Mara. Namiesto Jozefa Joško. Veď o zvyšok sveta Pán Boh sa stará. No o Slovensko, Pán Božko. Oslovili ma vystúpenia malých detí, recitovanie básne, spev tej malej dievčiny, aj ten tanečný súbor, ktorý tu vystupoval. My sme sa potom boli pozrieť aj na slovenskú školu, ktorá je tu v Užhorode, a myslím si, že na tú svoju menšinu a na tú svoju kultúru, ktorú tu pestujete, môžete byť veľmi hrdí. Tentokrát sa verím, že Slovensko ukázalo vo veľmi pozitívnom svetle. Po niekoľkých rokoch, keď som tu videl maďarskú prezentáciu, rumunskú prezentáciu, včera zaujali Slováci. Klobúk dole, veľkým prínosom boli Kandračovci, ktorí rozveselili počas celého festivalu. Všetky národnosti spievali vo všetkých jazykoch, čo bolo úžasné. Na samotnej prezentácii včera bolo vidieť, že slovenčine sa to venuje dosť veľký priestor, aj keď nie je to taká veľká menšina v Užhorode žijúca, a ja si myslím, že slovenčina má tu svoje miesto. Hej, lásko, lásko, ty nejsi stála, jako vodenka mezi břehama, jako vodenka mezi břehama. Vodenka plyne, láska pomíne, vodenka plyne, láska pomíne, jako lísteček na javoríne, jako lísteček na javoríne. Postavím klášter mezi horama, postavím klášter mezi horama, tam budu bývat bez milovania, tam budu bývat bez milovania. Hej, lásko, lásko. Slідуюча пісня русинська. Ой, у полю береза стояла. Ой, у полю береза стояла. Ой, у полю береза стояла. На березі зозуля кувала. Зозуля кувала. Звідується зозуля берези. Звідується зозуля берези. Чом ти
stojali regrúdy, stojali regrúdy, spíd koreňa vodu nabirali, spíd koreňa vodu nabirali, majorovi koni napúvali, koni napúvali. Poľu, poľu, bereza stojala, poľu, poľu, bereza stojala, na berezi zozuľa kúvala, zozuľa kúvala. V rámci Dňa slovenskej kultúry bola prezentovaná aj výstava zakarpatských ľudových umelcov slovenského pôvodu. Jedným z účastníkov akcie bol aj drevorezbar Andrej Puzakulič. Ja som tu predstavil svoje drevorezby, sochy, i malí, i veľkí. Mám do toho chuť ísť od prírody, bo ľúbim toto robiť. Mňa páči také veci prekrásne, také, čo raduje oko a prinosiť ľuďom šťastie, щоб люди мали радость деяку. Робимо такі, як Невицький замок тут є, то уробимо, ну, потім Ужгородський замок, ну, а такі сохи гномів, такі карпатські село, так указував їм на сохи. Єдною тут є представлена та соха. І кошики на Пасху такі робимо їм. Та робимо то, що любить людям. Koľko seba pamätám, každú voľnú chvíľku naša rodina využíva zaujímavo a tvorivo. Keď nie muzika, ocko hrá na gitare, mamička na akordeóne, ja na fortepiano a malá sestrička sa učí hrať na husľach. Tak v športe všetci máme radi basketbal, volejbal, tenis. Ale máme každý aj svoje obľúbené remeslo. Tak babička hačkuje, mamička pletie s ihlicami a my s malou sestričkou sademe si okolo ocka a vyšívame, pretože práve od neho sa tému učíme. Sam on sa naučil od svojej mamičky z mesta Iršama. Všetko v dome ona vyšila sama. No teraz niekoľko slov o ockovej tvorivosti. On sa vždy teší na svoje vyšívky a vyšíva rôzne kvietky, vtáčky a potom aj portréty. Mamička jeden raz kúpila schémy a keď mladšia sestrička uvidela jedno dievča, povedala, že to je ona. A keď druhé, že to som ja. Tak sa aj stalo. To je ona a to som ja. Potom poproboval novú techniku, vyšívka s biserom. Má rôzne série, to sú s kvietkami a doma ešte je morská séria s rybami a rakuškami. Všetci sme sa presvedčili, že keď sa zaujímaš obľúbenou správou, dostávaš radosť a si šťastný. Maria,
V každom prípade si myslím, že to bola prezentácia Slovákov z jednej i z druhej strany šengenskej hranice. To znamená, že ak sme zo Slovenska prispeli tým, že prišlo duo Vyševanka, spevácké duo, ak sme prispeli tým, že prišli Kandračovci, folklórna skupina, ktorí úžasne navodili fantastickú atmosféru svojimi husľami a svojimi nástrojmi jednoducho, tak si myslím, že nemenej zaujímavý bol aj tanec, ktorý tu ponúkli Slováci zo Zakarpatska, teda zo slovenských obcí. Nemožno vynechať ani slovenské výrobky, ktoré priniesli ženy z Turých Hremet. To znamená, že toto všetko, čo tam, snáď som vymenovala všetkých, čo tam bolo, dalo takú malú mozaiku toho, čím žijú Slováci, čo robia, ako sa rozvíjajú.